Takže čaute ľudia, raz vítam u ďalšieho videa a dneska si ideme aj zahrať SGčka a dúfam, že sa vám páči video a môžeme ísť na to. Takže môžeme si zahrať Bed Warsy alebo radšej Warsy, lebo tu nikto nehrá. Tu nikto ešte nehrá. Nevadí, počkáme a teraz sa niekto pripojil a ešte sa niekto pripojil na druhý server, tak ideme kúknuť ešte. Alebo nie. Ja už to je dosť veľa hráčov. Dobre, tak za chvíľočku budeme hrať. Dobre, ideme na to. Počkáme, necháme mu si zobrať nejaké irony. Dobre, tak som nubak v tomto. Dobre, niečo mám. Kde je Jack? Neviem. Trošku ešte to obstaviam, aj keď to už je obstavené, nevadí. Tak ešte potrebujem trošku viac toho, mám na to sklo, aspoň trošku, skoro. Dobre, aspoň trošku to máme ochránené, tak budem aspoň chrániť to stred, teda nie stred, ale to. Mestečko je krásne. Tak máme aspoň tú Goofy Armor. Aspoň niečo. Spravíme si nejaký meč. Máme mečík. Typek si tu farmí, dobre. Ja sa postavím cestu na stred. Niečo potrebujeme získať. Nejaké bloky. No, nejaké diamanty. Lebo bez diamantov to bude smutné. To by mohlo ísť. Dobre, čo mi nadchádza? Dáme aspoň jeden diamant. Ešte jeden diamantík. Že by tam boli nejaké diamanty. Tam je zlato, dobre. Doberieme. Tam musíme rýchlo dojsť. Makaj. Dobre. A to prejdem. Tak. Rozdržam. A to by sa nemohlo dať, Ale to sa mi neoplatí. Ona ide za mnou, no neviem, či ide za mnou. Nejde, hele, pohoda. Kúpili si nejaké jedlo. Tak, a môžeme spraviť to diamantiky. Dobre, máme na to upgrade. A teraz 20. No, aspoň vidíte, že som nubak. A tak to je ešte väčší nubak. To sa mi netrafil reálne. No, tak to mi nevyšlo. Ja to sa nám chcel len to zničiť. No tak teba ja nepustím, ani za svet. Ty pekne odídeš tam, kde si prišiel, ne? Ty autista. Ach, ja on to sa vyžral, a tak tam nepočul asi. Komu mi to nestačilo vo fajte, ale to mi je jedno. Musí to stačiť len. Trošku si zoberieme jedla, tak.
Je puple. Puple, ty sa nedostaneš. Tak nič. Čo som si myslel, že budeme mať nejakého teammatea. Nevadí. Dobre. Tak. Trošku si ja vylepším armor. Tak, dobre, aspoň si spravíme ešte zlatý. Môžem to typu tu. Dobré upgradeuje. To sa mi ľúbi. Takéto sa mi ľúbi. Dobre. Spravíme si aspoň nejaký meč. Ešte je takýto železný aspoň. Ešte budeme mať tie 18 diel. To za chvíľu bude. Tak. Mečík pohľadný si kúpime. A ešte nafaneme na krompačík. Ale za to zlato to si to nestačí. Vedia sa vám budem kopať možno niekde. Dobre, kúpim si nejaké zlaté jabka. Tak nič. Ja som chcel zlaté jabka, nie jabka. To dám to do tých kvej. To na tebe. Pretože si taký dobrý. Že si taký dobrý autista. Tak, páči sa. Tak. Nechcem to proste. Nelobí sa to. Ty vole. Kde to je? Kde je to? Nevadí. Dôlej. To by mohlo byť celkom dobré. Máme ranket. Bedráž. No ja som trošku nadaktom. Aha, dobre. Typku by to trošku nevyšlo. Fuj, počkať. Nie, to som ja nechcel, ale. No, na typek tiež zdechol, ale. A bol by teraz nubáci. On typek sa snaží vyzerať, že není nubák. Ale že sa snaží vyzerať, že som nubák. Dobre, viem, že ty sa snažíš viac ako ja. Dobre. Chápem. Dobre, chápem ťa. Aha. Trošku nejde. No, tak obidva sme skrytli, dobre? Dobre, tomu vyšlo. Aha. Dobre. Chápem si lepšie jak ja. Chápem ťa. Chápem.
Dobre, nemusíš mi to ukazovať. Dobre. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že sa necháte like a odber a vidíme sa v ďalšieho videa. Čau.